Nad Popradom vyrastá originálna duchovná stavba. Drevená kaplnka bude už o niekoľko týždňov dokonalým dielom krížovej cesty v Kvetnici. Na vrchole vedľa kopca Krížová si našla svoje miesto, kde je krásny výhľad na celé mesto. Nad Popradom sa vo veľkom pracuje. Na jednom z kvetnických kopcov vyrastá kaplnka, ktorá v týchto dňoch naberá reálnu podobu. Za mnou už vidíme skoro finálnu verziu. Na to príde ešte ľahká strecha, aby nám neprišal do nej. Mladému architektovi sa splnil sen. S podporou dekana Opartyho a ďalších ľudí sa mu podarilo zrealizovať svoj projekt. Náhodou sme sa zišli traje ľudia, ktorí mali podobný cieľ alebo sen. Mojím takým zámerom je, aby naozaj tá Kvetnica bola miesto oddychu a rekreácie pre občanov a myslím si, aj to tá duchovná časť má tu svoje miesto a patrí tu do tejto lokality. Toto nádherné miesto nabralo duchovný rozmer pred 3 rokmi. Od kostola svätej Heleny vedie krížová cesta, ktorá má viacero zastavení. Tým 14. bude odteraz kaplnka vzkriesenia. Tak zatiaľ nemá tento kopec názov, ale myslím si, že ten sa nám nejakým spôsobom sám ukáže. Možno, že sa bude volať na Kalvária ako miesto, kde stojí kríž, ktorý tu vynášame každý rok na Veľký piatok. Kríž sa nachádza v tesnej blízkosti kaplnky, ktorá prinesie ešte väčší duchovný, ale aj estetický zážitok. Jej oltárnu časť doplní plastika Vzkriesenie Krista kežmarského sochára Ota Korkoša. Bude to socha zakorenená na Spiši a vychádza to z tej tradície majstra Pavla a vlastne tých gotických rezbárov, takže bude to rezba trošku abstraktnejšia, ale ešte kolorovaná. Všetko stojí peniaze, aj táto stavba by bez finančnej injekcie nestála. Pomohli nám viacerí sponzori. Jeden pán nám dal 20 000 eur a vlastne to bol taký štart, ktorý nám pomohol všetko rozbehnúť a taktiež nám pomohlo mesto tým, že poskytlo materiál na kaplnku. A pomáhajú aj ľudia. V rímskokatolických kostoloch bola vyhlásená zbierka. Vyzbierali sme 2 650 eur, ktoré nám taktiež pomohli. Ďakujeme všetkým tým, ktorí prispeli na toto dielo. Kaplnka by mala byť hotová koncom októbra, no závisí to aj od financií. Ak sa nájdu, urobí sa strecha a ľudia si dokonca môžu adoptovať aj jednotlivé zastavenia. Ktorí by ešte mali tú túžbu nám pomôcť dofinancovať kaplnku a celkovú krížovú cestu, môžu nám prispieť na číslo účtu, ktoré je na webovej stránke Farského úradu alebo je na výveskách v kostoloch v meste Poprad.